Chcete bývať v Košiciach, ale nechcete sa vzdať zelene, priestoru a komfortu? Vítajte v časti Ľudvíkov dvor, kde vám predstavím tento bungalov. Tri spálne pre pohodlie celej rodiny, otvorený priestor obývačky, jedálne a kuchyne s centrálnym krbom, ktorý vytvára atmosféru ako z katalógu. Kúpeľňa spojená s toaletou, praktický šatník, technická miestnosť, každý detail tu má svoje miesto. Večery pri krbe, raňajky na terase a deti hrajúce sa v záhrade. Áno, aj takto môže vyzerať váš nový život len pár minút z Košíc. Pre viac info zavolajte mi.